Pred 400 rokmi bola veľmi komplikovaná doba. Medzi ľuďmi boli proti Habsburské povstania, doznievali boje proti Turkom a to všetko poznačilo nielen politickú atmosféru, ale i život ako taký. V tej dobe žil Jakub Haško, novomestský prepošt, ktorého sme si pripomenuli nádhernými trojdňovými slávnosťami. Ale najprv, kto to bol Jakub Haško? Bol to rekatolizátor, úspešný rekatolizátor. To je len jedna stránka tejto osobnosti, pretože Jakuba Haška musíme vidieť komplexne. Musíme ho vidieť samozrejme v súvislosti s dobou. On naozaj, jeho príchodom sa vlastne táto rekatolizácia završila. Ale musíme ho vidieť ako predovšetkým človeka, ktorý budoval v každom pôsobisku, v ktorom pôsobil, on v podstate pozdvihol to, tú kultúrnu, alebo proste vôbec ako stránku života ako takého. A predovšetkým sa to prejavovalo v tom staviteľskom umení. Hej? No a tu na Novom meste máme po ňom stavbu toho kostola. On síce tu našiel kostol, ktorý tu už existoval, ale tá jeho barokizácia, to bolo v podstate veľmi, dá sa povedať, že geniálne dielo. Po hudobnom večeri v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska, kde boli počuť Solamente Naturali a Muzika Slováka, bola otvorená aj expozícia o Jakubovi Haškovi, no a ďalší deň sa pokračovalo slávnostnou svetou omšou v kostole narodenia Panny Márie. Je to pre nás veľká slávnosť, lebo prijal pozvanie nitriansky sídelný biskup William Judák a vieme, že Jakub Haško bol na sklonku života vymenovaný za nitrianského biskupa. Takže vnímame to určitú kontinuitu a veľmi sa tešíme, že otec biskup William Judák prijal toto naše pozvanie. Svätá omša bude zároveň aj tým slávnostná, že na ňu bude spievať zbor nitrianskej katedrály svätého Emeráma a hudobne na orgáne bude doprevádzať celú svätú omšu titulárny organista nitrianskej katedrály. Haško bola veľká významná osobnosť, ktorý bol síce len niekoľko mesiacov v Nitre biskupom, ale zapísal sa tam veľmi pozitívne, nielen tým, že zanechal veľmi bohato zdobenú monštranciu, ktorú máme v dieceznom múzeu, kde sú emailové výjavy ružencových tajomstiev, ale aj kalich, ktorý som priniesol na dnešnú slávnosť, za ktorej budeme slúžiť svätú omšu. Že milujeme, milujeme jeden druhého. Pane, daj nám k tomu svoju milosť. A tak ako tá dážď padá z neba, nech padá tvoje požehnanie, tvoja dobrotivosť, tvoja milosť, Pane, na nás. Tá predstava bola spojiť všetky možné cirkvi v rámci mesta Nové mesto nad Váhom. Tie tri sú v podstate také najpočetnejšie, s najväčším zastúpením v meste. Prijali to pozvanie a je to aj taký odkaz Jakuba Haška, ktorý takisto spájal, ktorý v tej, nazvem to teraz ako aj z môjho pohľadu, v ťažkej rekatolizácii, vlastne bol zastancom, ako náhle sa diala krivda, či už Židom, evanjelikom, bol zastanca a nikdy nezasadzoval vlastne násilie, ale ak sa má človek zjednotiť, tak musí nájsť to srdce a ten pravý cieľ. Tým pravým cieľom vlastne v tej dobe bol Boh, tak ako dneska, ktorý je, bol a bude. Takže preto vlastne tá myšlienka, je to skutočne nielen odkaz Jakuba Hašku, je to celoživotný odkaz pre každého jedno človeka. 22.4. až 24.4.2022 boli tie dátumy, kedy po 400 rokoch opäť žil Jakub Haško medzi novomešťanmi. Radovan Masár, Televízia Pohoda.